Syntax je náuka alebo skladba o spájaní slov do viet, vetných členov a o spájaní medzi vetami a spôsoboch ich realizácie. Je to vlastne náuka o syntaktických vzťahoch. Veta je základná komunikačná jednotka jazyka. Vety podľa členitosti delíme na jednočlenné, ako príklad si uvedieme prší, hrmí, sneží. Ďalej dvojčlenné, ako napríklad brat píše. Ďalej podľa obsahu základných členov ich môžeme rozdeliť na holé. Uvedená veta brat píše, ak bude rozvinutá, tak bude môj brat píše úlohu. Vetné členy rozdeľujeme na hlavné vetné členy a vedľajšie vetné členy. A k hlavným vetným členom zaraďujeme podmet, alebo inak povedané aj subjekt, je činiteľ deja alebo nositeľ určitého stavu. Ďalej je to prísudok, čiže predikát, ktorý prisudzuje nejakú činnosť alebo dej podmetu. A ďalej je to vetný základ. Medzi vedľajšie vetné členy zaraďujeme predmet, ktorý býva väčšinou vyjadrený rekciou, čiže pevnou väzbou, spolu s rozvíjajúcim slovesom, čiže rozvíja predmet vždy sloveso. Ďalej to príslovkové učenie môže byť miesta, času, spôsobu, príčiny. Prívlastok, nazývaný tiež atribút, ten vyjadruje aktuálny vzťah totožnosti so svojím vetným členom. Atribút môže byť zhodný, ako napríklad máme slovné spojenie chudák chlapec, alebo tiež nezhodný, ako napríklad spojení zámok z kameňa. Ďalej máme osobitné vetné členy. Sem môžeme zaradiť doplnok, ktorý je tiež nazývaný ako druhotný prísudok. Napríklad máme vo vetu žena šije zamyslená. A ďalej je to prístavok alebo apozícia. Teraz si niečo v krátkosti povieme o správnom slovoslede v slovenskom jazyku. Slovosled je vlastne poradie slov vo vete. V slovenskom jazyku má záväzné postavenie. A toto záväzné postavenie vlastne určujú tri základné činitele. Ako prvý činiteľ by som spomenula, že je to gramatický činiteľ, čiže poradie je nasledovné. Poprvé rozvíjajúci vetný člen, po druhé, rozvíjaný vetný člen. Ako príklad si uvedieme spojenie slov nový počítač, čo je správne spisovné poradie. Ak by sme použili poradie počítač nový, je to nespisovné použitie. Ale zaujímavosťou je, že u nás v našom jazyku sú zaužívané spojenia opačného poradia, ale sú spisovné. Napríklad matica slovenská, či fialka trojfarebná. Toto poradie je správne. Ďalším faktorom dôležitým, ktorý ovplyvňuje správny slovosled slovenského jazyka, je rytmický činiteľ. Slovenčina má vždy prízvuk na prvej slabike slova. Ďalej to významový činiteľ. To znamená, že veta má vždy nejaké východisko. Niečo chcem povedať a to spájam s tranzitnou časťou svojej výpovede, čiže s koncom, ale medzi tým to, čo spája obe tieto časti, je jadro alebo réma mojej výpovede. Pričom výpoveď je už konkrétna realizácia danej vety.